jablčko, ľavá ručička hore, druhá ruka, obereme jablčko čo najvyššie, výborne. Obidve ruky, dve jablčka zobereme a ideme. Pravá noha hore a vydržíme. Ľavá noha hore, vydržíme. A teraz poskočíme si troška. Dobre, teraz zadržíme nakrátko dých a ideme na chvíľočku pod vodu. Na 3 sekundy a budeme takto robiť pred sebou ručička. Raz, dva, tri, poďte. Výborne, dobre, ide vám to. A ideme zase na 5 sekúnd. Áno. Ahoj. Áno, áno. Čau. Ich druhé meno je zákon. Sú zlí a nekompromisní. Šašvári Lovás. Die Duhy, píčina v piavkách. Počkaj, v tom? To som nerozumel, to prvé áno. Piavka, chujva dia, čo nerozumie na stoličku piavky, poď to ty. Diel druhý, prícina v plavkách. Píčina. Ja sa hovorím. Servuste. Servuste, chlapci. Servus, Seri. Servus. No, tak čo tu máme? To vyzerá na pekne tvrdý orešok. Ale ja také podozrenie malé mám. Aj ja. Máš aj ty? Ja ti poviem moje. Piesne. Jasné. No dejte svedok. Dobrý deň, moje meno Karol Struhárik. Jak? Karol Struhárik. Jak majský struhárik si ty. Áno, rád by som vypovedal, pretože som niečo videl, ja by som chcel strašne... Čo si videl? Tak takto, ja som mal službu, výnimočne som mal... Hovoj! Čo si videl? Ja som mal službu vo štvrtok, som mal službu od 10. do 2. A to nemám službu, lebo ja sa ešte venujem ešte inej práci, ale... To je zaujímavá Tak mal som službu a teraz som videl, že... Lebo tu sú rehabilitácie v tomto bazéne a tam sú... Veci. No a ja som videl potom o 13:15 som videl, ako vybehol nejaký človek a som si Čo myslel... si videl? Videl som, ako vybehol jeden človek. Stop! Kontrolná otázka. Máš jad binzové guje? Aké? Ty mne setik, ja... Binzové guje? Čo nerozumieš na slovičku binzové guje? Mám, áno. Včera som mal na obed. Povedaj. Bol asi 1,20 m vysoký a ja 1,60 m som vysoký mal. Stop! Koľko bol vysoký? Asi 1,60 m bol vysoký. Dobre. A takže ja by som chcel povedať, že... Môžete Ešte by som zobrať. chcel... Prosím, to všetko? Ja by To je všetko. Ale ja ešte by som rád strašne, že by som... Čo by ste ešte rád? Či to nezapíšete, alebo niečo... Čo by som si zapisoval? Nič, ďakujem. A ja by som chcel, keby som... Nie! Ukecanie, jak stará Pojačeková. Presne. No tak sa poďme na to pozrieť. Blížime sa k záveju nášho vyšetrovania. No tak odtiaľ toto je úplne jasné. No toto je jasné, to je jasné. To je presné, takže... No, Ferry, pís, zápisnica bude zraziť takto. Obete v bazéne zomreli následkom pozitia omamnej látky, konkrétne Hybiky. Takýmto prípadom zbytostne voláte, my ho hovoríme furt. Nemáme času na zvis. Hej, toto cez telefón ty toto vybavím. Samozrejme. Bože, veď som aj ne. Poďme chlapci, upiatte toto pekné. Nech sú one téma tvoji. Akurát to delfín tam potom to není, to není v poriadku? No, ten má mace. No, nevadí, dobre, no. Dá si niekto pizzu? Feferoni.